Ja verím tomu družstvu, pretože máme personálne zostavené tento rok veľmi dobré družstvo. Bolo zostavené dobre doposiaľ. Prišli dvaja hráči, ktorí aj personálne, osobnosti, charakterovo veľmi vhodne doplňa to naše družstvo a nakoniec v podobe aj výkona Davida Noela vidíme, jaká to je kvalita. Musím veriť tomu, jak som to povedal pred začiatkom zápasu, že ani nie je tak dôležitý výsledok dnešného zápasu s Interom ako to, že sme sa skonsolidovali, doplnili a v podstate od pondelku sme začali budovať našu sebadôveru tým, že sme vyhrali s veľmi ťažkým súperom, ktorý patrí k ozdobám našej extraligovej súťaže, aj v Čechách patrí k tým lepším tímom. A to nás povzbudilo do ďalšej práce a pred zápasom som hovoril, že akokoľvek tento zápas skončí, my máme na čom stavať a keď si udržíme to nasadenie, intenzitu hry z posledných minút pondelňajšieho stretnutia, nebudeme mať problém. Prvý polčas bol zjavne v tejto réžii a hráči hrali s ľahkosťou, hrali dobre v obrane a tým pádom vychádzajú tie vzťahy, že im výborne padalo i zvonku. Myslím si, že tento náročný týždeň je povzbudením do našej práce. Jedným treba povedať, že tie výsledky nie sú dôležité, pretože tie dôležité výsledky zápasy ešte len prídu, ale máme na čom stávať a máme čas sa dobre pripraviť a ja verím tomu, že budeme úspešní.